Kamo, prosím, nerob mi nič. Ja nemám ti čo povedať moc tak veľa. Jediné čo viem, je, že taký sme proste ako naši rodičia. Ja som po mame, môj brat je po otcovi. To som nemal povedať. Aha. Takže brat hovoríš. Nie, žiaden brat. Ja som myslel bratranca vzdialeného, ten býva veľmi ďaleko, to... Fakt, ja som sa pomýlil. Ten tvoj brat. Počúvaj. Len, prosím, nič mi nerob, okej? Ja ti poviem. Môj brat... Ja ti to nemôžem povedať, to sa nedá. Aha, takže sa to nedá. Nedá sa to fakt. Chceš prísť o život? Dobre.